Dnes dávam položiť jednu otázku, ktorou sa týka mamičiek, ktoré majú za sebou umelé oplodnenie a čakajú dieťatko. Či sprevádzajú aj takéto mamičky a ako im pomáhajú, a bude mi odpovedať Simonka a Ľudská. Poďte pozrieť dnešné video. Ahojte, moje meno je Alena, som z Kam za krásou.sk a dnes u nás opäť môžem privítať Simonku. Ahoj Simonka. Ahoj. A rovnako aj Ľudsku. Ahoj. Obidve dámy sú kranioduly a ja sa ich chcem dnes spýtať, a akým spôsobom sprevádzajú ženy, ktoré čakajú dieťatko po umelom oplodnení. Dámy, máte takéto klientky? Ako to prebieha? Máme. Je ich stále asi viac, že? V dnešní době jich je hodně viac. A je tam niečo iné? Je tam rozdiel? Ako pristupujete k takýmto mamičkám budúcim a ako je bežná vaša práca so ženami, ktoré čakajú dieťatko po klasickom počatí? Môže tam byť ten rozdiel. Áno. A ja tam teda tú svoju úlohu v tom sprevádzaní cítim najmä v tom spojení matky s dieťaťom. Toto je veľmi dôležité, pretože tie ženy samé hovoria, že mnohokrát vidia, že im to brúško rastie, vedia, cítia, že sa tam niečo deje, ale to prijatie, to prepojenie a spojenie sa tam nedeje. To přemostění té synchronicity, kdy vlastně to srdce matky jde se srdcem dítěte naproti. Ta maminka, která nemá přijaté umělé těhotenství po delší době peripetí, kdy se o to pokoušeli s mužem, tak tu ženu nejenom, že to odpojí v tom finále, v tom těhotenství od toho děťátka, ale odpojí to hlavně od ní samotné. A ta cesta k té ženě je přes to doprovázení té biodynamiky k tomu naposlouchání se vlastního, jakoby toho rytmu té ženy, aby navnímala i to, že se rozhodla jít pro umělé těhotenství po té době, kdy se pokoušeli, kdy už propadala depresi, kolikrát byl nezmár, kolikrát musela vnímat přes rodiny, že to není žádoucí v rodině, že žena ještě nedonosila zdravé dítě muži. Tam může být tolik atributů, které tu ženu dávají od té sebedůvěry, které můžou časem vést ke vztahu k dítěti a ke vztahu k porodu. A tady tyhle věci, když otevřeně se doprovázejí v otevřeném hovoru s tou ženou, tak ona znova nachází tu sílu k sobě, napojení sama na sebe, napojení k dítěti a napojení k tomu, aby vlastně se zdařilo porod. Některé ženy vlastně vnímají, když se nepodařilo otěhotět přirozeně, že to dítě do nich bylo jemně a laskavě vloženo, tak porod může být z 90% u žen umělého otěhotnění končit císařem, buď akutním, anebo vlastně plánovaným. A biodynamický přístup přes laskavý dotyk vnímám jakoby cestu toho srdce s tou dělohou k té jasné cestě, kudy má to děťátko má vyjít ven. Když se ženoška tak odpojí od sebe samé a od toho celého procesu těhotenství, že není schopná svým hormonálním systémem dávat tomu dítěti jasně najevo, kde má tu cestu hledat při porodu, aby vlastně prošlo vaginálně. A některé ženy si to ani neuvědomí, že když je do nich děťátko vloženo, že vlastně to dítě ztrácí ten kompas. Ten kompas. A byla by to škoda, když máme ty nástroje přes biodynamický dotyk, aby jsme nepodpořili tu ženu k té cestě. Čiže vy viete so ženami pracovať takou technikou alebo takým spôsobom, že naozaj pomôžete, aby potom nemuselo byť aj to zakončenie, lebo samozrejme tá prvá časť bola urobená umelo, a aby to zakončenie, ten pôrod bol rovnako prirodzený, ako by to malo byť? Aby bol pôrod vedomý. Vedomý? Vedomý. Aký je v tom rozdiel? Prosím ťa, vysvetlí nám, nie každý musí vedieť. Aby v rámci toho rodenia sa dieťaťa bolo dieťa spojené s matkou a matka s dieťaťom a ten príchod na tento svet bol láskavý, rešpektujúci a aby náruč matky bola pre dieťa otvorená. Hej? A
niekedy je aj cesta pôrodu cisárskym rezom, správnou cestou, ale tam potrebujeme to vedomie a ten vedomý pôrod, aby bol láskavý. Hej? A toto je to. Nie každé dieťa a nie každá cesta ženy je o tom, že musí porodiť prirodzene. Hej? Sú tu aj iné formy, ktoré tu dneska máme a ďakujeme za ne, že sú tu. Áno. A ako tie detičky môžu prísť na tento svet. Ale to vedomie toho, že tá matka to dieťatko víta s otvorenou náručou, s otvoreným srdcom, je veľmi dôležité. Že tam neprichádza k odpojeniu. Že nevnímam ťa, tu sa nejaké dieťatko narodilo a nie sme vôbec prepojení. To je dôležité. Vychádzajú vám v tejto vašej praxi aj už aktuálne v ústretí lekári? Lepšie sa vám spolupracuje s nimi? Ako je to toto? Lebo my sme, samozrejme, ja viem, že ty už vyše 5,5 roka, keďže moje dieťa je tvoje prvé, tak viem, kedy si začala. Ako ty vnímáš, že začali lekári s vami spolupracovať, alebo ako sa toto vyvíja, tento vzťah, lebo to určite tiež už potom tá ten finálny pôrod už potom prebieha samozrejme inak, keď ste tam aj vy a pomáhate, respektíve pracujete s tou ženou a môžete potom byť pri pôrode. Ako to je? Lebo viem, že vtedy to bolo také, že niekde sa dalo, niekde sa nie. Ako to prebieha teraz? Stále sme v tejto situácii, že niekde sa Čiže neposunulo sa to za 5,5 roka? Je to veľmi, u nás na Slovensku budem hovoriť. U nás na Slovensku to ide veľmi malinkými krokmi, ak vôbec, v niektorých situáciách. Preto ženy mnohokrát chodia rodiť do zahraničia. A hlavne do Čiech. Teda. Čiže u vás je to lepšom vzťahu, lekár-dula? U nás už je to naprosto ruka v ruce. Hluboký respekt lékařů k dulám školeným a duly v hlubokém respektu lékařů. Je tam třeba, aby obě strany cítily, jak si jdou naproti a v našich porodnicích, tím, že jsem z Ostravska, tak v našich porodnicích už je to tak daleko, že u nás se rodí i lotosové porody. To znamená, že po porodu vyjde dítě a když je na matce, tak vyjde placenta, tak se rodí ucelený porod. U nás už jsou otevřené porodnice v Kroměříži, v Krnově, kde tyto porody jsou ne tabu, ale jsou otevřené přímo při komunikaci rodičky s personálem. Zažila jsem vlastně u nás v Ostravě Fifejdy porod, kdy se rodí dítě, když je všechno v pořádku a opravdu žena je zdravá a dítě je zdravé, kdy si sama žena bere po porodu z otevřené rány dítě přímo na sebe za pomoci samozřejmě porodníků. Mám pocit, že mám štěstí, že žiju v Ostravě a ostravských porodnicích, kde opravdu se to dává už otevřeně a veřejně na webové stránky a je to dohledatelné pro ženy, aby viděli i ten personál, že se tím učí, že jdou naproti tomu porodu bez násilí. Porodu, i když je císař, že je bez násilí v tom, že ta máma od dítěte není odpojená. Takže na druhé straně, kdy dítě se rodí, znova cítí ten tlukot srdce té maminky při plném bondingu. Takže násilí ano, císař je rána, je krev, je šití, jsou tam velké vrstvy narušení těch struktur vlastně té matky. A bez násilí vnímám to slovo oddělenosti. Rozumím. Takže dítě je na mámě a máma s tím dítětem znova cítí kůže na kůži. Ten tlukot srdce, to už je projekt. Ano, v České republice opravdu každá z těch blízkých porodnic už žije tady ten projekt té nové doby, nové rodiny, nových dětí, bez násilí, aby ta naše nová generace byla co nejméně zatížená odpojením od sebe. Tak dúfam, že nás budú pozerať aj lekári. A troška si uvedomia, čo by sa dalo robiť. Tá moja skúsenosť hlavne z tých českých pôrodníc je o tom, že podstatná je žena a dieťa. Tak to je výborné. A my spolupracujeme k tomu, aby sme ošetrili ženu a pomohli jej k tomu, aby mohla bezpečne porodiť svoje dieťatko. Rozumiem. A toto je ten základ, že zostáva žena, dieťa spoločne a ošetrujeme ich a spolupracujeme.
Mnohokrát sa mi stalo, že som s pôrodnou asistentkou sme si hovorili, že čo, ktoré ideme robiť a spolupracovali sme a to sú veľké veci. Pristupujete aj nejako troška inak, pokiaľ je pôrod a viete, že žena mala umelé počatie, alebo naozaj ju skôr dovediete po tú cestu až toho dňa, kedy to nastane a tam už potom viete, že je pripravená s vašou samozrejme starostlivosťou na to, že to zasa prebehne tak, ako by to malo byť. Samozrejme môže tou cestou, inou, tých možností je samozrejme viacero, alebo tam musíte ešte naozaj mať nejakú špeciálnu starostlivosť pri tom danom dni, keď je to naozaj cez umelé oplodnenie. Alebo je to individuálne? Je to individuálne za každým, čiže jedna vec je, že či sa tá žena rozhodne, že či chce mať pri sebe dúlu pri pôrode. Áno. To je čiže aj to sa stáva, že... Aj to sa môže stať, že sa rozhodne, že chce ísť inou cestou. A ten pôrod nám otvára rôzne témy. A záleží od toho, čo sa tam udeje. A môže sa diať, že sa ten pôrod krásne rozbehol, všetko je v poriadku a zrazu tam môže prísť v istom bode tá situácia, že sa jej tam zrazu niečo udeje a tam je tá dôležitá naša podpora, aby sme tej žene pomohli v tom, že môže pokračovať alebo našli tú cestu, čo je pre ňu v tom danom momente to najsprávnejšie. Stále ju spájať s bábätkom. Keď spomínaš podporu, tak ja môžem z nášho spoločného zážitku, kedy som rodila dcerku, povedať naozaj, že tá podpora od teba bola pre mňa niečo nepredstaviteľné. Neviem si predstaviť, že by si tam nebola, pretože naozaj ten personál funguje nejakým spôsobom a skôr tam nie je pri tej matke, ako je. A vo väčšine prípadov jednak každý porod je unikátny, čiže nie sme na neho pripravení, že nevieme, čo nás čaká. Môj bol prvý, takže je úžasné mať podporu. Dávate potom následne podporu ešte aj nejakú dieťatku? Pokiaľ to celé vlastne, lebo my sme samozrejme spoločne mali zážitok, kedy ty si následne za 5 rokov toho veľmi veľa študovala, aby ste sa spoznali a robíš a poznáš už veľmi veľa nových techník a vecí. Je potom následne aj nejaká taká vaša starostlivosť, kedy viete tomu ešte viacej napomôcť aj tomu bábätku? Přes biodynamický dotyk se dá děťátku pomoct, kdy první hodinku, 2 patří jenom mamince a otci, aby vlastně cítili tu obrovskou podporu, která je těma silným srdcem, silným obětím těch páží, že je tady pro ně. Takže když se ucelí celá ta rodina a až potom se vstupuje kdokoliv zvenku na pomocen tomu dítěti. A když si vytvoříme vlastně obraz, čím vším si to dítě muselo projít, ať to bylo císařským řezem, kdy je vytažené z maminky a neprochází vaginálně, tím pádem neprochází v lebečních švech ten zážeh, kdy ta hlavička vychází z maminky, přes kraniosakrální dotyk té biodynamiky se ten zážeh poporodní dokáže znova vytvořit, aby to dítě se cítilo opravdu, že je zrozeno. Aby v tom těle díky tomu zážehu, té práci, zažehl mozek, zažehlo plíce, srdce, veškeré orgány a vznikl kraniosakrální rytmus, který doprovází otvírání vlastně lebky. Napomáhá mozkomyšnímu moku, aby plynul v nádechu a výdechu přes celé tělíčko. Tím pádem to dítě si doprožuje ten poporodní zážeh těch lebečních švů a nalévání a vylévání mozkomyšního moku přes durální trubici. A je to o tom, že když my rozvolníme ty lebeční švy, ukážeme jim ten pohyb, kterým by prošli přes ty porodní cesty, když to dítě absolvuje císařský řez, máme to v předstihu té práce, kdy potom potkáváme ty děti v těch školíčkách, kdy už tam začneme vidět ty nálepky, ty diagnózy, kdy tam máme to ADHD, máme tam různé hyperaktivity, máme tam nějaké raný autismus, Asperger. Tohle všecko se dá zaléčit, opravdu velmi kvalitně se zaléčí, všude ve světě je to už automaticky. Porodní asistentky zaléčují kraniosakrální osteopatii, kraniosakrální terapii a biodynamikou. Takže je tam práce na lebečních švech, je tam práce vlastně na celém patře miminka, aby ten tlak, kterým prochází to dítě, když už se rodí potom vaginálně, mohli se rozvolnit a nebyl tam ten tlak, který tlačí vlastně na ten mozkový kmen, se uvolní, aby se vyvíjely mozkové komory, tak jak mají. Je úžasné, aké veci už dokážete.
A ja dúfam, že sa to naozaj bude aj u nás na Slovensku vyvíjať tak ako v Čechách, pretože vidíme, že detičiek je s takýmito nálepkami, keď to poviem veľmi veľa, potom to samozrejme má vplyv na rodinu, rodičov a proste na celú tú jednotku, kde možno musia potom riešiť niečo, čo by nemuseli, pokiaľ by niečo takéto vedeli, že sa naozaj dá a dá sa pomôcť. Takže pokiaľ máte akékoľvek ďalšie otázky, či už ste mamička, ktorá čaká bábätko, potrebujete pomôcť, tak určite obidve dámy sú k dispozícii, vedia pomôcť. Pokiaľ hľadáte niekoho a už ste počuli, zvažujete, vidíte sami, že tých odborných znalostí a skúseností máte obidve veľmi veľa. A ja som rada, že sa to aj bude šíriť, pretože viem, že budete mať školu a ženy, ktorých volá práve cesta, že chcú pomáhať iným ženám rodiť, tak budú sa môcť stať vašimi kolegyňami. Ja sa na to veľmi teším. A spúšťate to tento rok, ale už škola začne budúci, že? Ak si dobre pamätám? Koniec novembra. Hej. Ak vás to náhodou zaujalo čokoľvek z iného, napíšte tu na dolu. My vám samozrejme kontakty na obidve dámy dáme pod videjko. A ja sa teším, akú tému sa otvoríme na budúce spoločne, či už s tebou Ľudská, alebo s tebou Simonka, ak zavítaš opäť k nám na Slovensko. Držím palce, nech vám to v českých nemocniciach takto ďalej funguje a stále sa zlepšuje. A ak nás pozerajú z nemocnic, budeme veľmi radi, keď sa budete inšpirovať. Ďakujem vám krásne a ak sa vám videjko páčilo, určite nás poteší like, zdieľanie a ak nás ešte neodoberáte, určite tak urobte. Majte sa krásne, krásny deň. Dámy, ďakujem. Ďakujeme. Krásny deň. Ahojte.